Keď človek nežije priamo vo Vrindávane obklopený odanými a ani nemá chuť čentovať či kázať celý deň, je odkázaný v určitej miere na nepriame vedomie Krišnu, vlastnú vôľu a milosť odaných okolo seba. Vylepšiť svoje nepriame vedomie Krišnu si vyžaduje ale základné veci toho, že poznáme aspoň fundamentálne Krišnové zábavy a vlastnosti popísané vo Védach. Všetky dostupné knižky. V našej úrovni k ním ale nemáme takmer žiadnu emocionálnu väzbu ani pripútanosť. Je tam skoro úplne prekrytie. Preto nás napriek dobrej teórii a základnému porozumeniu budú stále priťahovať svetské námety, filozofia, aktivity, ľudia a umenie, či už chceme, alebo nie. V samotnom teoretickom poznaní týchto Krišnavedomých zábav je ale určitá esencia, semienko. Preto Prabhupáda častokrát spomínal, že keď si niekto prečíta nejakú z Krišnových zábav, tak je finiš. Prabhupáda a Védy sú totiž niečo ako zdrojový a originálny kód reality. To znamená, že čím viac rozumieme tomuto kódu, vnútorným potenciám a pôvodnej osobnosti aspoň v základe, tým viac ju dokážeme vydedukovať aj vo vonkajšej realite a tým pádom vysať esenciu z okolitého sveta do nového typu Krišna vedomia, ktorý rozvíja aj schopnosť nášho budúceho nepriameho Krišna vedomia. Semienko tak začne klíčiť a rásť. V skutočnosti je to aj jediná možnosť, ako byť viac Krišna vedomý v materialistickom svete démonov, ktorí sa snažia zabudnúť na čokoľvek spojené s Krišnom a duchovnou realitou. Musíme sa teda naučiť transformovať a dekódovať vonkajšiu ilúziu sveta. Symboly a ich vzájomnú dynamiku, ktoré teda ľudia vytvárajú pri kombinácii troch kvalít hmotnej prírody, môžeme postupne spájať s tými, ktoré poznáme z Krišnových zábav a tým sa snažiť pochopiť ich vnútorný layer a hlbšiu podstatu, ktorej sú len odrazom. Najlepším prostriedkom na to je práve samotné čentovanie, ktoré nám pomôže získať dostatočné uvedomenie a inteligenciu na to, aby sme začali vidieť Krišnu a rozpoznávať ho aj vo formách, v ktorých sme ho predtým nevideli a neboli schopní vnímať. Čím viac týchto vonkajších foriem dokážeme dekódovať a spojiť s Krišnom, tým menej nám hrozí to, že stratíme Krišnu zo svojej pozornosti. Zvýšené nepriame Krišna vedomie nakoniec zákonite vedie k lepšiemu priamemu Krišna vedomiu. To znamená, že nahromadením sukrity z nepriameho Krišna vedomia sa nakoniec spätne vrátime k priamemu Krišna vedomiu a tieto zábavy popísané priamo v Krišna vedomej literatúre vnímame viac z ich hĺbky a emocionálnej väzby, čo nám opätovne umožní transformovať aj väčší rozsah našeho nepriameho Krišna vedomia. Ide o lúp, ktorý sa cyklicky opakuje a výsledkom je čoraz väčšia schopnosť vnímať Krišnu aj v externom svete mimo priameho Krišna vedomia. Otázka, prečo je priame Krišna vedomie ťažšie ako nepriame, je v tom, že my ku Krišnovi pristupujeme z pozície ilúzie a podmienenia, nie z pozície reality. Preto nám v našom vedomí na začiatku môžu byť rodičia, súrodenci alebo blízki priatelia bližší ako Krišna, reálne totiž nemáme skúsenosť s tým, kto je Krišna a aké sú jeho kvality. Máme určité abstrakcie z hľadiska podmieneného vedomia. Ako náhle ale cez nepriame Krišna vedomie vylepšíme svoje porozumenie priameho Krišna vedomia rozpoznaním určitých transcendentálnych princípov, tak sa toto porozumenie spätne prejaví aj vo vonkajšej realite a schopnosti nášho nepriameho Krišna vedomia. Teda, že v jednom bode môžeme porozumieť a vnímať Krišnu viac aj v ľuďoch a situáciách okolo seba. V tom, čo je skryté. Prirodzene časom sa náš duchovný zrak zlepší natoľko, že priame Krišna vedomie v nás vzbudí taký záujem, že rôzne iné nepriame a viac znečistené formy nazerania stratia svoj význam. K tomuto vnímaniu sa ale nedá dopracovať úmelo a je výsledkom konfrontácie nevedomosti s transcendentálnym uvedomením, ktoré na základe odrazu chápe význam jeho duchovného originálu. Rovnako ako odraz stromu na vode nikdy nebude stromom, ani rôzne hmotné prejavy a vzťahy tohto sveta nikdy nie sú pod vnútornou energiou, ktorá je prístupná len skrze oddanosť a odovzdanie.